Aktuality na hlas. Stručne a jasne. V parlamente dnes pokračoval odvolávanie ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka. V tretí rokovací deň sa k slovu dostala aj opozícia, ktorá kritizuje kroky ministra a žiada jeho odvolanie. V podcaste budete okrem opozičných poslancov počuť aj Tibora Gašpara zo Smeru a Romana Michelka z SNS. Oni si vymyslia lož a tvária sa tým, že a keď to stokrát povedia, tak zrazu sa to stáva pravda. Nie, Matúš Šutaj Eštok nemá byť čo ministrom. To človek, ktorý hrubo porušil zákon. Odvolať policajného prezidenta, že sa s ním ani nestretnem, odveliť ho niekam na obvodné oddelenie do Popradu, to je akože prejav toho, že to je podľa môjho názoru taký zakomplexovaný gestapáčik. Prinášame vám aj krátky prehľad správ. Mimoriadny príspevok vo výške 300 eur začne sociálna poisťovňa vyplácať od 1. decembra a doručí ho najneskôr do 20. decembra tohto roka. Policajti z Národnej kriminálnej agentúry obvinili bývalých šéfov štátnych podnikov aj známeho záchranára Jana Culku. Obvinenie sa týka šafárenia s peniazmi vodohospodárskej výstavby, Slovenského vodohospodárskeho podniku a štátnej ochrany prírody. Prvý podpredseda Európskej komisie Maroš Šefčovič je šiestým najvplyvnejším Európanom, ktorý môže rozhodovať o dianí v Európe v roku 2024. Vyplýva to z rebríčka 28 najvplyvnejších osôb v Európe, ktorý v utorok predstavil týždenník Politico. Počúvate podcast Aktuality na hlas. Moje meno je Adam Oleš. V úvode rozpravy sa dostal k slovu poslanec za Smer a bývalý policajný prezident Tibor Gašpar, ktorý sa zastával krokov, ktoré podniká minister vnútra. Konkretizovanejší dôvod z toho návrhu je, že hanebne odvolal prezidenta policajného zboru a jeho prevelil teda do Popradu bez osobného stretnutia, nezohľadňujúc jeho rodinné a sociálne väzby v mieste, kde žije. Možno, že sa to niekomu nepáčilo z pohľadu nejakej kultúry správania, rozhodne to bolo v súlade so zákonom. My tu vyslovujeme nedôveru preto, že minister vnútra mohol konať v nejakom prípade nezákonne. Zaiste mi na to budete reagovať a poviete, ale mal konať aj v zmysle nejakej politickej kultúry. To, aký zvolil postup, to je samozrejme vec samotného ministra. Jednu z argumentácií, ktorú použila, ktorú sme počuli už aj my pri niektorých stretnutiach vo vzťahu ku, alebo teda diskusiách politických, bolo, že po svojom príchode na ministerstvo vnútra nenašiel personálnu agendu, ktorá by sa týkala policajného prezidenta Hamrana v nejakom štádiu podania žiadosti, alebo aby sa vedel oboznámiť a zistiť, že či má, nemá podanú žiadosť, či ju má podpísanú, či bude odchádzať z policajného zboru dohodou, či to bude s výpovednou lehotou a ďalšie okolnosti, ktoré s tým súvisia. Ja by som mohol okomentovať policajného prezidenta Hamrana, nebudem to na tejto pôde robiť, aj preto, že tu skutočne nie je a vo vzťahu k jeho postupom a k tomu, či on sám nespôsobil civilné žaloby, alebo teda žaloby voči ministerstvu vnútra za postup, ktorý zvolil voči svojim podriadeným. Ale platí, že minister konal vo vzťahu k policajnému prezidentovi zákonne. Je alebo nastala taká situácia a rozhodnutie, ktoré vykonal minister vnútra vo vzťahu k svojim podriadeným vyšetrovateľom, si daný súhlas teda jednoznačne nevyžaduje. Minister vnútra tu pomerne podrobne vysvetloval, aj keď v zásade to asi zaniklo v zmesi tých informácií, prečo nekontaktoval riaditeľku úradu, ktorú okolnosť mu dosť často vytýkate a hovoríte ako o fakte, ktorý nevyhnutne mal vykonať, pretože on považoval situáciu za takú jasnú, že si myslím, že nekontaktoval riaditeľku vedome, potom ako sa poradil so svojím právnym tímom. Igor Matovič kritizoval okrem ministra vnútra aj Tibora Gašpara. Tak viete, no, ak by to nebolo smutné, tak by to bolo smiešne, lebo neviem, kde na svete, ale teda najmä v Európskej únii, keďže sme súčasťou tohto demokratického zoskupenia štátov, je možné, aby človek, ktorý je obvinený a obžalovaný, čiže naozaj už čaká len na rozsudok vlastne na súde, z toho, že zosnoval zločineckú skupinu, z toho, že uplácal policajtov, aby nevyšetrovali kauzu Váhostav proti záujmom širokého osobného priateľa Pellegriniho a Fica, aby takýto človek vlastne opakovane vystupoval počas tejto schôdze, zároveň bol spravodajcom odvolávania Matúša Šutaja Eštoka a v podstate hrubo manipuloval s verejnou mienkou tým, že teda vlastne dáva tomu
v podstate ako človek, ktorý je priamo zaujatý, dáva tomu vlastne nejaké tú svoju kvázi pravdu. A dnes som sa aj teda od Dušana Jariabka zo Smeru vo faktickej dozvedel, že vlastne vo všetkom existujú dve pravdy. A toto je asi ich myslenie, že jednoducho oni si vymyslia lož a tvária sa tým, že a keď to stokrát povedia, tak zrazu sa to stáva pravda. Nie, Matúš Utaj Eštok nemá byť čo ministrom. To človek, ktorý hrubo porušil zákon, konal podľa mňa aj amorálne a neeticky voči tým policajtom, ktorých postavil mimo službu. Odvolať policajného prezidenta, že sa s ním ani nestretnem, odveliť ho niekam na obvodné oddelenie do Popradu, to je akože prejav toho, že to je podľa môjho názoru taký zakomplexovaný gestapáčik, ktorý by pred 80. rokmi niekde v koncentráku urobil hviezdnu kariéru, lebo tam by si to užíval, tam by sa vyvršoval na tých slabších a tam by teda si mohol nadobudnúť pocit velikášstva. A čo hovoríte na ten argument, keď hovorí minister, že robia to všetci, že keď príde nová vláda, tak si tam dá svojich ľudí? Jasné. A preto my sme Lučanského tam nechali ešte pol roka vo funkcii, teda že sme, akože už iba toto, keď si porovnáme, teda že ako sme pristúpili my k Lučanskému, alebo Zurian, jak som bol ja premiér, tak vlastne celý čas zostal Zurian šéfom NAKY. Že skôr by som to porovnával možno s tým, že my sme možno bohužiaľ týchto ľudí vlastne neodstavili skorej, ktorí potom vlastne hrubo manipulovali možno aj s tými vyšetreniami. A čo mne prípada aj v prípade toho Gašpara také akože až doslova, že perverzné, alebo aj v prípade Šutoja Eštoka a podobných, že oni prídu, vystupujú a skrývajú sa tam za Lučanského, ako sme zavraždili Lučanského, ako to chudiatko, ktorému sme upreli nejaké práva. Ale keď si vypočujete nahrávku z tej polovníckej chaty, tak tam priamo Gašparov syn hovorí, že no zvalme to na Lučanského. Ten už sa nebude brániť, ten už to nepoprie. Čiže keď nejaké svinstvo spáchajú, tak vtedy to idú zvaliť na nebojeho človeka, ale keď vystupujú pred médiami, tak za toho nebojeho človeka sa skrývajú. Že toto je krásne, takéto farizejstvo, pokrytectvo. No bohužiaľ vládne nám organizovaný zločin. A dnes akože niektoré tie zoskupenia ľudí, ako tam vlastne aj sedeli, že si Šutaj Eštok sadne na predsednickú stoličku predsedu parlamentu, Gašpar vystupuje, ako to normálne, že obskúrne postavičky, ktoré bohužiaľ dnes majú v rukách moc, no ale ako to povedal Silvester Krčmery svojho času pri procese s komunistami, tak povedal, že síce vy máte v rukách moc, ale my máme pravdu a ja sa iba na toto spolieham a zároveň skoro v každej druhej faktickej ich konfrontujem s tým, že ukončujem tú faktickú s tým konštatovaním, že len sa vy nebojte, že jednoducho raz opäť sa demokracia, sloboda do tých orgánov činných v trestnom konaní dostane a opäť pôjdu zločincom po krku. A vtedy vidím, že oni sú úplne ako zmeravení. Čiže podľa mňa najviac čoho sa boja, že vlastne tú moc opäť raz stratia a opäť vlastne dáme slobodu s statočným a čestným policajtom. Očakávali ste, že keď Matúš Utaj Eštok sa stal ministrom, že bude tak rýchlo tie kroky svoje podnikať, alebo ste čakali, že to bude nejakým pomalším tempom? Tak ja som toho razenia, že keď niekto nie je morálny v súkromnom živote, tak nedokáže byť morálny ani v politike. Ja poznám jeho kroky v súkromnom živote a v času, keď bol v politike v podstate, alebo vtedy úradníkom ako vedúcim úradu vlády. A to bol, jednoducho z toho bolo vidieť, že to je vred mafie, to je normálne ešte aj v rámci tej mafie, to je jednoducho niečo absolútne zlo. A takýto človek, keď sa dostane k moci, on keď zrazu nadobudne pocit, že má pečiatku, vyváža si zadok v bavoráku, vzadu má šoféra, sekretárku, to títo ľudia si to užívajú. Preto hovorím o ňom ako takom zakomplexovanom gestapáčikovi, že on si žil svoj zakomplexovaný život a zrazu sa s neho stal gestapák a môže realizovať svoje úchylné sny. A on si ich realizuje. Vy sám ste hovorili, že vláda potrebuje 100 dní, teraz to neplatilo, odvoláva sa skôr, ako prešlo tých 100 dní. Na to čo hovoríte, keď aj vy ste bol toho zástanca? Tak ja som zástanca toho, že noví ľudia potrebujú 100 dní, ktorí predtým nevládli, títo ľudia vládli predtým. My sme boli úplne nová vláda a zároveň v extrémne ťažkom prostredí, kedy hneď v podstate prvým dňom nám začal COVID. Najväčšia zdravotnícka kríza od prvej svetovej vojny. Takže v tom období šiť silou mocou do vlády a bušiť klamstvá, to si myslím, a hovorím, mňa to neprekvapuje zo strany opozície, ale zo strany médií ma to vtedy zarazilo, že vlastne keby si nedokázali vidieť ďalej od špičky nosa. Aj takto pred rokom tu bušili a najväčšie titulky v médiách boli o tom, že
Matovič sa tajne dohodol s Tarabom a kedy tedy mu vlastne Taraba s Kufom zahlasujú za zákon, Matovič sa spikol s fašistami. Dnes s týmito fašistami musíte im chodiť na tlačové konferencie, musíte si ich pozývať do diskusí a oslovať ich pán minister alebo vicepremier vlády. Takže podľa mňa aj bohužiaľ médiá si ustlali to, čo tu dnes máme. Podľa podpredsedníčky poslaneckého klubu KDH Martiny Holečkovej sú kroky Matúša Šutaja Eštoka neprípustné. Tak my sme úplne od začiatku argumentovali tým, že je jednoducho nepripustné, aby minister a vôbec vláda, ktorá hovorí o tom, že chcú vniesť poriadok do štátu, upokojiť situáciu a nechcú robiť žiadny revanš, nakoniec to mala vládna koalícia aj v PVVčku, tak súčasný minister odvolávaný sa proste správa presne naopak. Nie je schopný sa spojiť s úradom na ochranu oznamovateľov. Minulý týždeň nám tu na v plene slúbil, že už si ide dohodnúť stretnutie s pani riaditeľkou. Čo sa dneska stalo? Podal na úrad trestné oznámenie. Doteraz nebol schopný zodvihnúť telefón a civilizovane sa s ňou porozprávať. Nehovorím, že úrad má pravdu, nemá pravdu, ale proste takýmto spôsobom sa veci neriešia. To nie je upokojovanie situácie. A môžeme pokračovať. Vyhrážanie sa sudcovi. V normálnej príčetnej krajine za vyhrážanie sudcovi by minister sám odstúpil a nie by čakal na odvolávanie. Toto sú veci, ktoré sú naozaj nepripustné a jednoducho vláda si musí uvedomiť, že nemôže hovoriť o tom, že prináša pokoj, poriadok a že nebude vláda v revanšu a minister vnútra koná presne proti. V plene ste mali možnosť počúvať argumenty či už ministra, ale aj koalície. Tak presvedčili vás o niečom tých argumenty? Ja musím povedať, že v mnohom tie argumenty, ktoré boli spomínané, sa venovali minulosti a nie súčasnému pôsobeniu ministra vnútra. To nebola obhajoba ministra vnútra, ale vytýkanie toho, čo sa tu dialo posledné 3 roky. To nie sú argumenty, ktoré by mali pomôcť ministrovi vnútra. Očakávate, že sa podarí odvolať ministra, alebo očakávate, že to dopadne tak, ako sa asi aj očakáva? Tak opozícia máme 71 hlasov, žiaľ to nie je dostatočný počet a v tej rozprave je asi evidentné, že koalícia svojho ministra podporí. Ďakujem za raz. Nech sa páči. Poslanec za SNS Roman Michelko nechce, aby sa odvolanie ministra vnútra naťahovalo, keďže všetci vieme, ako to dopadne. Tak je to právo opozície. Problém je, ak sa to bude extrémne neúmerne naťahovať, je úplne jasné, ako to dopadne. Opozícia nemá 76+, ani 76, takže je to klasický filibuster, naťahovanie, extrémne naťahovanie času. Veci, argumenty sa opakujú. Troška sa čudujem opozície, že ide týmto spôsobom, lebo aj pri PVVčku, aj pri skrátených legislatívnych konaniach to boli neúmerne dlhé vyjadrenia, ktoré k ničomu neviedli. Opozícia nemá dostatok síl, čiže výsledok je dopredu jasný a sa čudujem, že prečo to robia. Počúvate teraz tie argumenty opozície, že čo robí pán minister tie čistky? Súhlasíte s tým, alebo čo na to hovoríte? Či by sa to nedalo možno robiť inak? Minister nebol nikdy pravoplatne usvedčený z toho, že by porušil zákon. Je hlboko osobne presvedčený o tom, že všetko, čo robí, je v súlade so zákonom. Žiaden pravoplatný rozsudok mu nekonštatoval. Čo sa týka niektorých sudcov, boli miestne nepríslušní. Tieto veci má rozsudzovať najvyšší správny súd. To znamená, je spodivúhodné, že vôbec sa vydal nejaký rozsudok. Som presvedčený o tom, že to právne ustojí a je krajne zavádzajúce konštatovať, že porušil zákon, lebo nikto relevantný a jediný relevantný je súd, to takto v pravoplatnom rozsudku nekonštatoval. Takže mal by podľa vás postupovať stále takto? Nie je pochyb o tom, že trestne stíhaní policajti majú byť okamžite postavení mimo službu. Tam neexistovala žiadna výnimka. To, čo robil Hamrán, bolo hrubo protiústavné, teda protizákonné. A ja nie som právnik, ale myslím si, že by bolo na mieste preveriť jeho postup, či nezneužil právomoci verejného činiteľa, lebo zákon mu nedával možnosť nepostaviť ich mimo službu. A v podstate asi sa bude treba pozrieť aj na kompetencie toho úradu pre whistleblowerov,
pretože on bol koncipovaný na úplne iný typ ochrany oznamovateľov, teda tých, ktorí na štátnych inštitúciách prišli na nejaké nekalosti pri verejnom obstarávaní, pri nejakej korupcii, aby bežní zamestnanci boli chránení pred svojimi šéfmi. A logicky sa rátalo s tým, že keď majú pravdu, tak samozrejme ich šéfovia odídu a oni budú chránení. Určite sa nerátalo s tým, že policajti, ktorí majú ex offo potierať nekalú činnosť, by mali byť týmto spôsobom chránení. Určite nie policajti, ktorí sú stíhaní prokuratúrou, kde stíhanie trvá, kde je kvanta dôkazov z inšpekcie o ich, nazvime to, veľmi pochybných praktikách. Toto naozaj nedáva žiadnu logiku, takže myslím, že sa máme poučiť z toho, že sa nadužíva tento inštitút a presne precizovať. Ten zákon sa samozrejme nezruší, ten úrad sa nezruší, ten úrad je potrebný, ale má sa využívať na to, na čo bol zamýšľaný. Hovorí sa, že vláda by mala dostať 100 dní, až potom by ich mala kritizovať opozícia. Teraz to vidíme, že hovorí, že nedalo sa, museli skôr aj to odvolávanie. Čo by ste možno vy osobne vytkli koalícia v vláde? Či vidíte tam nejakú chybu, možno jednu, dve, čo by ste vy naozaj možno zmenili? No, možno sa hovorilo, že minister vnútra mal viacej komunikovať. Je otázne, či nemal zavolať šéfke úradu pre oznamovateľov pani Dlugošovej a aj nejak telefonicky alebo na osobnú stretnutí si vyjasniť, prečo na základe akých motivácií v októbri zrazu vydala tieto oprávnenia, teda túto ochranu a na základe čoho to robila a až potom začať konať. Ale to sú ako detaily. Na princípe to veci nemení. Ako... Takže problém v komunikácii vidíte? Čiastočne, ale to je marginálny problém. To je akože poznámka počiarov. Podstata je úplne iná. Či tento úrad bol fokusovaný alebo pripravovaný, zamýšľaný na tento typ ochrany, som absolútne presvedčený, že nie. Jaroslav Spíšiak z Progresívneho Slovenska vyzval poslancov koalície, aby sa zúčastňovali rokovaní výborov a umožnili tak rokovať o problematike vecne. Podľa mňa by pán minister Eštok mal okamžite odstúpiť. Po druhé, pán premiér Fico, ak pán Eštok neodstúpi, by ho mal okamžite odvolať. Teda v mysle legislatívnych postupov. Zrejme sa ani to nestane. Tak po tretie, vyzývam poslancov koalície, že keď opozícia zvolá výbor, napríklad ústavnoprávny alebo vranno-bezpečnostný, aby sa láskavo zúčastnili rokovania a umožnili tak rokovať o problematike vecne, argumentačne, tam, kde sa to má, zbytočne, aby sme sa tu nezdržiavali v pléne rôznymi, možno niekedy až duplicitnými debatami. A po ďalšie, keď už sme sa dostali až sem k rozprave o odvolaní pána ministra Eštoka, tak v podstate začnem hovoriť to, čo vecne a argumentačne si myslím, že by malo odznieť. To, že prečo by mal odstúpiť, prečo by mal byť odvolaný, alebo prečo by sme mu mali vysloviť nedôveru, chcem podložiť tým, že pán Eštok od samého počiatku svojho pôsobenia vo funkcii v podstate porušuje programové vyhlásenie vlády. Skoro vo všetkých bodoch, ktoré sa týkajú jeho činnosti. Možno práve preto konal tak rýchlo, ešte skôr, jak to programové vyhlásenie bolo týmto parlamentom schválené, aby sa nemohlo argumentovať, že už vlastne je v rozpore s tým, čo je schválené. Vlastne schválené nebolo, tak zrejme konal zbrklo, nepremyslene, pochybne. A toto všetko zapríčinilo to, že sme sa dopracovali až k tomuto momentu jeho odvolávania. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. A to už je z dnešného podcastu všetko. Na podcaste spolupracoval Adam Obšitník a Zorislav Poliak. Ešte pekný zvyšok na vám praje Adam Oleš. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.